Slovensku veľmi vzrušujúci deň však. Áno, určite. A v športe tiež? V športe tiež, no na Slovensku bol síce vzrušujúci, ale iba ráno. Potom to vzrušenie bohužiaľ v Jasnej opadlo, ale pevne veríme, že už zajtra to opäť naštartuje. No a krásno dnes bolo v Španielsku. Cristiano Ronaldo, slávny Portugalčan, mal super, super deň. Uh-huh. Na Žitnom ostrove bol na programe zaujímavý duel dvoch mužstiev, ktoré chcú skončiť na priečkách znamenajúcich pohárovú Európu. Piatá Dunajská Streda privítala 7. Ružomberok. Cristiano Ronaldo je druhým najlepším strelcom v histórii La Ligy za Lionelom Messim. V 28. kole sa hviezda Realu Madrid 4 gólmi postarala o demontáž Celty Vigo 7-1. Fanúšikovia cyklistiky dnes držali palce Petrovi Saganovi. 26-ročný majster sveta sa predstavil na pretekoch Strade Bianche so štartom i cieľom v talianskej Siene. Do zápasov NHL zasiahol túto noc len jeden Slovák. Andrej Sekera sa z víťazstva netešil, no ukončil dlhé bodové suchoty a vyrovnal svoj bodový zápis z minulého ročníka. Meno posledného postupujúceho do play-off hokejovej Tipsport ligy nepoznáme ani po predposlednom zápase základnej časti. Či to bude Martin alebo Piešťany, rozhodne až záverečné kolo. No a na záver sa pozrieme na famóznu skvošovú výmenu, ktorá však niektorým trestuhodne ušla. Našim frajerom je Francúz Mathieu Castagnet, ktorý sa zjavne drží hesla Žiadna loptička nie je stratená. Tak, nezabudnite, že dnes večer vás na Markíze čaká volebná noc so Zlaticou Puškárovou a Michalom Kovačičom. Pekný večer a zajtra, dovidenia.